sa budú naše piesne páčiť. Ideme na to! Na očné, som taký, aký som, môžem.
pieseň nenáročný pre všetkých nenáročných. My sa tu dohadujeme, čo budeme hrať, lebo na poslednú chvíľu nám povedali, že budeme hrať menej. Že to máme skrátiť. Zivok, no neviem, či to dnes zahráme. Ale nebylo, hej. Medzi čím? Medzi pohorelcami. Že ste to vy. Ale ukážte, na čo máte ruky. No poďme, ako budeme kričať? Clear! Clear! A poznáte tú skladbu? Yeah.
Takže to byla skupina Klíč.